Vítajte ľudia na 4. zápase Matikapu. Dneska je to Katar versus Kanada. Môžeme vidieť, že Boris ide dopredu a Balážik sa snaží ho obrať, ale Boris odkopol úplne niekde inde, takže sa to dneska nepodarilo. Vidíme Balážika, ako šiel dopredu, ale Boris mu to zabránilo a obral mu loptu. Môžeme v podstate vidieť, že Boris si nahal dopredu, ale je to 1-0 pre Kanadu. Boris dal gól a Balážik chcel tomu zakročiť, ale nezakročil, takže je to 1-0 pre Kanadu. Boris dal gól a Balážik má teraz loptu. Vidíme, ide dopredu. Jaké dúdky, neviem čo to bolo, no jasličky, neviem čo to bolo, asi to boli jaslé, neviem, ale Balážik odkopol úplne preč. Vidíme teraz Borisa, že má loptu a takú červenú odkopol, takú zlú, to nevadí. Môžeme vidieť, že Boris rozmýšľa, ako ho prejsť, veľmi mu to išlo teraz. Vidíme Balážik, ho chcel obrať, ale mu to moc nešlo, čo nevadí. Môžeme vidieť, že Balážik má loptu a rozmýšľa strategicky, ako prejsť Borisa. Vidíme Boris, že ide za ním a Balážik dáva gól na 1-1 pre svoj tým Katar. No, toto bude napínavý zápas na to, že to má až 20 minút. Jo, prepáčte, 20 nie, 12 minút. Som sa pomýlil. 12 minút to má a vidíme, že Boris má loptu a Balážik ani moc po ňom nejde, ale teraz začal a Boris sa nedá vzdať a vidíme, že ide chcel ho nastrašiť, aby išiel na inú stranu, ale vidíme Boris to vymyslel nejak inak, ako to chcel. Asi. Možno ide Balážika, že už je v strese a Boris tiež takticky rozmýšľa, jak čo má byť. A vidíme, že znova Balážik zabránil tomu, aby Boris dal gól. Môžeme vidieť, že Balážik odkopol preč, takže Boris má loptu. Hej. Vidíme, že Boris Vyšlo teba. takže Balážik už rovno ide po ňom, ale nie tak zvrútka, ale len tak. Ani sa moc nesnaží Balážik. A vidíme, a nie je to gól, bola to jasná tyčka, Boris to netrafil, nevadí, stále 1-1 remízka. Aj pre Katar, aj pre Kanadu. Môžeme vidieť Balážika, ktorý strategicky rozmýšľa, jak prejsť si Borisa. A vidíme, že mu to moc ide a strieľa na bránu, je to 2-1 pre svoj tým Katar. Balážik to, jak sa to povie, Balážik to proste napravil a Boris sa teraz snažil, ale možno to nevyšlo, čož určite nevadí. Možno vidieť Balážika, že má loptu. Vidíme, že Balážik sa snaží prejsť Borisa a snaží sa veľmi o to. A jaké jasle ďalšie! Ale Boris získal loptu, takže bolo to asi na prd, aj keď boli veľmi krásne, aj veľmi jasné, takže oceňujem. Môžeme vidieť Borisa, jak ide dopredu, jak si prešiel Balážika a toto môže byť jasný gól. Je tak, je to 2-2, Kanada vyrovnala nad Katarom, takže je remízka 2-2. Môžeme vidieť Balážika, že má loptu a Boris už sa snaží ísť po ňom a vidíme, že Balážik sa rozbehol a je to gól 3-2. Katar vyhráva nad Kanadom, Balážik všetko dneska zachraňuje. Vidíme, že stávka bola krátka, takže museli stopnúť. Vidíme Borisa, ako má loptu a ako sa aj snaží. Teraz ledva. Však už to ledva obeha. Balážik ide po ňom, ale Boris sa nedá a je to... Není to gól, takže stále 3-2 pre Katar. Balážik sa veľmi dneska snaží
Aj Boris sa snaží, všetci sa dneska snažia. Takže je to zatiaľ pozitívne. A zatiaľ sa pekne pozerá na tento zápas. Inak už 5. OK, takže 3-3. Kanada vyrovnala nad Kanadou. Vidíme, teraz som chcel akorát povedať, že v 5. minúte a 17. sekunde sa Boris začal viac snažiť a je tak. Vidíme Balažika, jak ide dopredu, ale trafil vedľa brány, takže nebol to gól, no. Nebol to gól. Chcel priamo na bránu skúriť, ale nebol to gól. Vidíme Borisa, že má loptu a vidíme, jak snaží Balažika obrať a Balažik mu... Čo? Prejsť Balažika a Balažik mu niečo vravil, na čo vtipné sa zasmiali. Môžeme vidieť Borisa, jak si zatiaľ prechádza Balažika a Balažik sa nenechá, ale nič sa z toho, nič to nevzniklo, Balažik ani neobral, takže to nevadí. Ale Boris bol vo svojom Rakúsku, vo svojom domove a nahral si a strieľa a nie to bol stále, je to 3-3 pre oba tie štáty. Vidíme, že Balažik má loptu a Boris ide riadne po ňom. Také technické chyby vidíme, že sa stali, ale to nám nevadí, stále zápas pokračuje, všetko je dobre, jak má vidíš teraz, takže nám už neprechádza a nevadí. Môžeme vidieť, že Balažik dal svoju, a nie, Boris dal svoju loptu a Balažik má teraz loptu, aj sa rimovalo. Vidíme, že Balažik si prechádza Borisa a vidíme, jak si ho prechádza, ale Balažik zle strelil, Boris mu to zabránil, takže to není gól. Vidíme, že v 7. minúte a 13. sekunde sa už aj Balažik začína chytať do toho zápasu, takisto ako aj Boris v 5. minúte a 17. sekunde. Vidíme Borisa, ako sa snaží prejsť Balažika. Čo pre mňa je? 3-3. Je. Balažik išiel skoro dopredu a vidíme, a nebude to gól, bude to vedľa tyčky. Vidíme znova trošku technickú chybu, ale nám to nevadí. Vidíme Borisa, jak ide dopredu. Inak toto je asi najdlhší zápas, aký kedy bol na Matikape. Vidíme Borisa, ako ide dopredu a teraz ide okolo Balažika. Môžeme vidieť, ale Balažik sa nedá a všetko ide tak, ako má byť. No, aspoň pre ten tým, ako sa snažia, pre Kanadu alebo pre Katar. Vidíme Borisa, že už nevládze, takisto ako aj Balažik. Takže mám pocit, že bude asi ďalšia prestávočka, ale možno, že to vydržia a nebude žiadna možnosť. Mám, ale jeb. Dobre, vidíme, že to museli trochu, chápeme. Môžeme vidieť, že Balažik má loptu, ale ide dopredu a není to gól. Vidíme Balažik, že sa aj smeje z toho, takže možno je aj z toho natešený, nikto nevie. Vidíme Borisa, že má loptu, ide dopredu, ale v kroku, nie v behu. Také derby, samozrejme v tepu. Dneska malo byť aj 31 stupňov. Pocitovo 4. No ani sa necítia tým hráčom, že nevládzu. Vidíme Balažika hneďko po loptu a Boris ide po nej. Ide hneď za ňou, takže pozitívne. Pozitívny zápas je toto, takže veľmi dobré. Veľmi dobré. Prepáčte, že sa mýlim, som v strese, lebo fandím obom tímom, takže som strašne v strese. Môžeme vidieť Borisa, jak má znova loptu v rukách. A znova sám sa nenahrá, lebo nemá koho, keď je to 1v1. Vidíme Borisa, ako ide po Andrejovi, no Balažikovi. Nemôžeš ma proste dostať do hramu. Moc sa ani nesnažia z toho tepla, vidíme už len
Už 10 minút do tretia sekunda. Vidíme Ale ja to už a zase. nepravíme. OK, vidíme Balážika, jak ide dopredu a Boris je priamo, ide doňho, Boris. Vidíme Borisa, jak sa začína snažiť, už sa chytá do toho tónu, toho matikapu, do toho zápasu, ten tón znie veľmi takže máme takú super. Vidíme Borisa na lúku, no už to opakujem asi tak miliónkrát, ale keďže som stresená, tak nemám ani slova. Vidíme, no k tomu je aj 21:12 hodín, takže to už je dosť veľký čas. Vidíme inak Balážik ako sa snaží, ale Boris ide dopredu, Áno, a je to gól! konečne. 4-3 vyhráva Kanada nad Katarom. Boris sa začína snažiť v 11. minúte a 6. sekunde. No tak toto bude napínavý zápas ešte. Ak to Katar vyrovná lomeno Balážik, no tak to bude veľmi dobré. Ale vidíme, Boris ide po lopte, ale Balážik sa snaží a vidíme, že chcel streliť, ale mu to nevyšlo. Boris mu to veľmi dobre zabránil. A vidíme Borisa, jak sa snaží znova, má tu nádej v sebe ešte, že môže dať na 5. gól a vyhrá zápas Kanada versus Katar. Môžeme vidieť, že sa stále snaží a ide dopredu, áno, ide dopredu. Vidíme, že ide zase ku sebe domov, ako no, musí sa vykoptať. Ide proste na svoju polku, hej? Na svoju polku ihriska. Vidíme znova má loptu, asi tretíkrát alebo štvrtý, už to ani nepočítam. Také je to komplikované. Všetko si pamätať a rozprávať, komentovať. No! Áno! Vidíme, že strieľa. Konečne. A je to gól! 5-3. Ak sa vám páčilo, nezabudnite like, odbraz, zvonček. To bolo všetko a čaute.